First of all, very big compliments for Ivan and FC Nitra, because they play very well in the defense. They was in the last 20 minutes was a little bit Wild West football. It was transition. They play very good in the deep, and so maybe Nitra can also win the match in the last minutes. So in the last second we have a little bit luck, but compliments for the opponent and the coach. The first half was really fantastic from us. This was the idea of playing style I like. That was the idea of playing style we trained now the last 3 weeks. But we created not so much chances, but from the ball possession and from the transition defense style and the gegenpressing style was it very fine. So I think first half was very good, but you see what is happening in football. The first goal for the opponent, the second goal directly in the second half also because they play fantastic set of pieces. And then we have a big mentality. Then we can take Pacinda from the bench and he play on number 10. We do a little of risk. And the last 5-6 minutes was it. Transition. But I'm very proud about this team. I'm very proud about the supporters because we give here everything. It was a fair match. It was a hard match. For us a little bit lucky 3-2. But very, very much things. We talk with the players. It was fantastic. And okay, the goalkeeper was now today the first match inside. We have a very young team and the process is good and 9 points in 3 matches. After the big travel in Minsk and the big loser in Minsk, was it, I'm very proud. Že v prvom rade veľký kompliment Ivanovi a mužstvu domácemu. Odohrali výborný zápas s výbornou defenzívnou organizáciou. Aj keď tých posledných 20 minút zápasu bolo ako na divokom západe, hralo sa hore-dole. A tak ako sme vyhrali, my mohla vyhrať aj Nitra. V poslednej sekunde sa nám podarilo so šťastím, môžeme hovoriť o šťastí, víťazstvo v poslednej minúte. Čo sa týka prvého polčasu, odohrali sme fantastický polčas. Presne hrali hráči to, čo je moja predstava. Čo sme počas tých predchádzajúcich 3 týždňov spolu natrénovali. Malo to svoju možno negatívnu stránku, že sme si vypracovali málo šanci a videli ste, čo sa stáva vo futbale. Domáci mali v podstate prvú nejakú príležitosť a dali z toho gól. A druhý gól to isté, vyšli sme do druhého polčasu a z prvej príležitosti domáci skorovali. Ale výborne sme na to zareagovali, hráči ukázali skvelú mentalitu. Mali sme Žolíka z lavičky, Pacindu, išli sme do risku a videli ste tých posledných 6 minút. Naozaj bolo jedna strana, druhá strana, prelievalo sa to, mohlo vyhrať každý. Ďakujeme za fair zápas, bol to ťažký zápas, ale férový a pre nás dopadol možno šťastný, ale videl som veľa vecí z toho, o čom sa s hráčmi pravidelne každý deň rozprávame, takže preto som šťastný. Videli sme takisto fantastického Jedličku, ktorý chytal svoj prvý zápas. Takisto ďakujeme s našim fanúšikom, takže sme naozaj veľmi šťastní. Z 3 zápasov máme 9 bodov po tej náročnej ceste z Minsku. Nás to stálo veľmi veľa síl a sme naozaj veľmi, veľmi radi, že sa nám podarilo vyhrať. Futbal prináša emócie, väčšinou divákom pozitívne. Jednému mužstvu radosť, druhému smútok. My sme dnes veľmi, veľmi smutní, pretože hráči túžili zvíťaziť. Za stavu 2-0 sme mohli zápas vládnuť, 3 góly doma nesmieme dostať. Napriek tomu chcem povedať, poďakovať sa tým, ktorí prišli, ale chcem aj upozorniť na chyby nielen v našich radoch, pretože niektoré veci, a na to je určite nejaká komisia, ktorá to posúdi. Ja sa k tomu vyjadrovať nebudem s úsmevom, s nadhľadom. Veľmi mi je ľúto tých chlapcov, ktorí sedia smutní. Ale tak, ako sa zodpovedne pripravila Dunajská streda, tak, ako sme sa pripravili my, tak, ako prišli ľudia, tak by sa mali pripravovať aj my.